Dobrý deň, zdravím všetkých. Vybral som z nás z Nového Mesta nad Váhom do Ružomberka na Lade Nive. Toto je moja cestovná rýchlosť. Je to Niva z roku 2005. Takže štvorbodové strekovanie. Niekde zastavím a ukážem vám to zvonku, ako to vyzerá. Radosť cestovať, opíšem prečo neskôr. Tak, natankoval som plnú nádrž, budeme merať spotrebu. Momentálne som v Prievidzi, v tom tuneli. Chcel som natankovať novákov, tam zavretá pumpa, zjavne asi není benzín. Asi viete, čo sa deje na Slovensku. Takže ideme ďalej. Tu mali Prievidzi na Slovnafte. Tak, v Prievidzi je trošku malá taká kolóna pred Kolanicami na výjazde. Možno si poviete, že prečo som išiel na Nive? No, preto, lebo Nivu mám rád. Mohol som ísť na jednom aute, ale dlho som na nej nebol na takej dlhšej ceste. Ja ho využívam hlavne ako pracovné auto. Je tu toľko veľa hluku, lebo koberce a všetko odlučné, čo tu bolo originál od výroby, to som vymontoval. Používam v zime, v lete stále sneh, blato, aby sa nedržala vlhkosť pod tými kobercami. Tak som to vyhodil. Nivu som už vyváral, keď som ho kúpil v 2018 roku. Odtedy je v pohode. No a rád cestujem na Nivu, lebo vyššie sedím. Mám ešte Toyotu, možno ste videli video, ako som bol pre toho pick-upa v Chorvátsku. Ale na Toyote to je také nezáživné, to je taký zážitok na Nive ísť niekde ďalej. Celkovo na Nive je zážitok cestovať. Väčšinou chodím po okolí, ale dnes som sa rozhodol, že pojem na nej. A mám veľa času, poprvé, že budem spať pred Ružomberkom. Ráno tam mám nejaké stretnutie. Takže som riešil, že pôjdem tak v podstate na 2 dní. Tak, zastavil som sa na palacinky, ktoré mám z domu. Na takejto lúčke som zastavil. Tam je dole hlavná cesta. Rád sa zastavím na takýchto miestach prírodných, na ktoré zájsť mi Niva dovoluje, vzhľadom na to, že to je terénne vozidlo. V takom stave bojovom, vidíte, zablatená, proste pracovný stroj. Palacinky sú vynikajúce, pozdravujem moju manželku. Nemuša mi chcela celolak. To sú také momenty. Ja som to už opravoval takedy dávno. Znova to všetko vylezlo. Zaslúžila by si celolak, ale zase mi potom bude ľúto niekde ísť s ňou, ja neviem, do tých terénnych, do terénu, alebo tak využívať ju ako moje hlavné pracovné vozidlo. No, na dedine, ako sa hovorí, bývame na dedine, takže ju využívam ako sa dá. Na čo bola vyrobená. Proste nie je to žiadne luxusné vozidlo. Ona hučí dosť, kvôli tomu chodím tak 70-80, viac nie. A vy čo jazdíte na Nivách, tak viete, že nehučí motor, ale pridávaná prevodovka. Trošku je nebezpečné jazdiť na slovenských cestách na Nive, ale nie kvôli Nive, ale kvôli tým šoférom niektorým, ktorí sa stále niekam ponáhľajú, asi na druhý svet. Ale ja to mám nalepenú takýto znak, určite viete, čo to znamená. Kvôli tomu, aby proste si mysleli, že tam ide nejaký začiatočník a boli trošku ohľaduplnejší. Dlhé slovo. A trochu to aj funguje, teda vo väčšine prípadoch funguje. Samozrejme, že sa nájdú experti, ktorí by ma najradšej zhotli alebo vytlačili z cesty.
No ale ja si idem svoje, predpisy neporušujem. 50 môžem ísť skôr na 5. rýchlosti. A že to je Niva je taký polautomat. Dám 5 a idem. Proste dedina, nededina, nemusím. Keď ma samozrejme niekto nevybehne z bočnej uličky a nezbrzdí ma, tak na tej 5-ke tých 50 úplne v pohode ten motor ťaha. Pridám 70-80 zrýchli na tej 5-ke úplne bez problému. Takže minimum radenia, ďalšia výhoda Nivy. Hurá, ideme ďalej. Spapané palacinky. Takže to máme takto dopomala. Necháme dopomala. Minule som taký jeden známy pýtal, že Ivan, jak sa tam na tej Nive zapína ten predný náhon. No, na Nive sa predný záhon nezapína. Ukážem vám to potom, ako sa funguje. Niektorí ľudia jazdia na tej Nive dlhého a vôbec nevedia, ako funguje, ako s tými pákami to má narábať. Sa mi stalo jeden pán železničiar, ktorý mal ako služobné vozidlo a ma presvedčal, že to maličko pákov sa zapína predný náhon. Tak ma to trošku tak prekvapilo. To je taký hrbolček. Dáme to bez plynu. Na pomalej rýchlosti. Opa, ani necítil. Niekedy ťahám vozík na nej, tak sa rozbieham do pomala, jednotka. Rozbehnem sa, vyradím. To som nechcel ukázať. Toto som chcel ukázať. Na 2 rázy ako na vetreske. Z malej do veľkej rovno za jazdy. Ale musíte rýchlo tam musíte vsunúť, lebo potom bude cez zuby. Blížim sa pomaly k Martinu. Cesta voľná. Prejdem vzadu. Takže mám času veľa, idem 65. Ideálna rýchlosť, parádna. Niva tak nehučí. Spotreba bude lepšia. Proste sa neponáhľam. Vyrazil som skôr. Parádička. Takže idem tých 50 na 5. rýchlosti. A pridám si a na 80 skoro už. Musím pridať, lebo tu je väčšia premávka. A už sme pri Martine. Urá, ideme cez lesík a za chvíľku budeme na ubytovni. Volá sa to penzión Janka. Je to pri Turanoch. Pri tom autobazáre, hore. Vítajte v Národnom parku Malá Fatra. Krásne prostredie tu je. Dokonca sa tu dá aj povedať. My to vyskúšame. Krásatá. Slovenské národné postavenie v Turanoch, oslobodené Turian. Taký pamätníček tu majú dokonca s takým kanónom. Tu vyzerá chatka. Tam je náš stroj. Dobré ránko. Dobre som sa vyspal. Pokračujeme smerom na Ružomberok. Tu sme nedaleko. Budeme pozerať krásy Slovenska. Pani domáca bola veľmi milá, odporúčam. Volá sa to Janka, penzión. Je to pri autobazáre Auto Ales. Tam doľava hore a dojdete až tam. Veľmi, veľmi milá pani. Ružomberok 23 km. Urá, zvládli sme to. Ružomberok. Odbočka na Malinu Brdu. V Ružomberku som vybavil, čo som potreboval. Teraz trošku ženiem Nivušku, lebo za mnou
nerad brzdím, keďže ich veľmi chápem chlapov, lebo ja som tiež voľakedy jazdil s kamiónom 10 rokov. Takže radšej pridám. Mne sa to tiež nepáčilo, keď ma nejaký na osobáku brzdil. Osobák ľahko predbehne, ale kamión horšie predbehne po takýchto cestách, takže nikomu nerobím zle, aby ste si nemysleli, že na Slovensku je 70 a robiť kolo, nie, to zase nie, môže ísť 90, aj keď potom sa vibrácia a hluk zvyšuje, aj palivo sa viac spotrebováva, takže hodím tak 70-80, ale keď je rovina a kamión nemôže ma predbehnúť, tak pridám na tých 90. Takže dopomála jednotka a bez plynu pekne prejdem. Aj taký malý brodík, to nič. Opa. Bez plynu. Nachádzam sa v Turčianskych Tepliciach a železničiari vytiahli takéto staré dreziny, neviem čo to je za typ, absolútne neviem, ale kvôli ním teraz tu stojíme na železničnej priecestí. Robím si znova technickú prestávku. Pozrite na tú nádheru. A to som nedaleko od cesty. Vtáčiky spievajú, proste rozprávka. Keby som išiel na obyčajnom aute, tak takúto nádheru nezažijem. Nachádzam sa v Prievidzi, tu som aj tankoval doplna, keď som išiel do Ružomberku. Vynulal som tachometer, teraz je tam 207 km a tankoval som 16,67 litra. Takže to vychádza nejakých, nebudem to počítať presne, okolo 8 litrov, 8 je niečo na 100 km. Celkom dobre na Nivu. Na to, že sú tu 3 diferenciály, 2 kardány, všetko to treba krútiť. Ešte má trošku terénna jazda, takže nie je to také najhoršie. Takže keď niekto má reči, že Niva žere 15 litrov, to sú také kraviny všetko. Áno, som teraz proste naľahko. A keby som ťahal nejaký vozík, čo tiež ťahávam vozík, tak má nejakých 10-11. Viac nie. Samozrejme musím všetko dobre nastaviť, nesmiete mať nejaký falešný vzduch, nesmie ťahať motor. Musí pekne držať otáčky, jak moja. Ináč ťahá falošný vzduch a to sa vplýva na spotrebu. Ideme ďalej. Zišiel som z trasy, idem pozrieť na Jankov vršok. Nebol som tam rokov minimálne 20. Som zvedavý, čo sa tam zmenilo, čo si pamätať budem. Holubica Mieru, asi idem dobre. Jak dravcej krdel holuby, keď zatnú drápiť do živého. Vrah ti vlas tak dohubil, že krv sa zdmula z brehov, to ligot hviezdy nevidel, sa slepo oddal zvonom zla, srdcia tuhli a vzdor tiel, pecipa z hviezd nezhasla. Nie tu ani živé duše pre mňa a kamerového systému. No musím povedať, že som milo prekvapený. Pamätník opravili 20 rokov dozadu, vyzeral trošku ináč. Na parkovisku iba Niva moja. Sláva a večná pamäť padlým partizánom. Ešte československý lev. Sláva a večná pamäť pagivším
partizána. Nepřátelce nelekejte. Na množství nehledte. Vďaka našim partizánom a sovietským hrdinom. Tu by mali byť bunkre partizánov, ak si dobre spomínam. Hej, sú. Je tam nejaká ich pozícia. Tu ešte jeden taký menší. Tam nič není. V tomto bunkri bolo ubytovaných 25 partizánov 6. oddielu partizánskej brigády Jana Žižku dňa 13. februára 1945. Bolo v ňom fašistami zaživa upálených 7 ranených a umrznutých partizánov. Nedaj Boh, aby sa tá vojna opakovala znova. Tak, takýto areál tu je, hotel Partizán. Reštaurácia je zatvorená ešte, ale 2. apríla otvárajú. Chcel si dať aspoň čaj, ale nedá sa. Takže pokračujeme ďalej smerom domov. Ešte tu je takýto amfiteáter. To je z druhej strany nejaký chodník, prejdem po ňom k autu. Je tu kraj krásny. Bohužiaľ sa tu odohrávali boje a história je tu smutná. Tu som v 80. rokoch skladal sľub pioniera. Koľko rokov už prešlo odtedy. Ale pamätník je krásny. Som prekvapený, milo prekvapený, že ho takto pekne obnovili. No dobre. Dáme Niva, ideme ďalej. Prešli sme obec Úrovec, kde sa narodili dva naši velikáni. Dubček a Štúr. Viete, keď nastívim také miesta, ako Janko Vršok, tak také smutné myšlienky mi chodia porozumieť, keď sa zamýšľam nad tým, aká doba vtedy bola, aké dobe teraz žijeme. Nebudem hovoriť podrobnosti, každý vie, ale ideme ďalej, ideme smerom domov, už nové mesto. Tak možno po ceste ešte niečo zaujímavé uvidím, tak sa ešte zastavím. Tak, nachádzam sa v Beckove. Je tu nejaká rekonštrukcia. To je posledné miesto, už som skoro doma. Takže sa lúčim, ďakujem, že ste pozerali. A možno niekoho na budú, pre niekoho, koho toto zaujalo, tak niekedy na budúce. Ďakujem, majte sa. Ale ešte nie je koniec, slúbil som, že poviem, ako to funguje s tými pákami v Nive. Takže klasická rýchlostná páka, toto je uzavierka a toto je dopomála do rýchla. Teraz je do rýchla, teraz je neutrál, možno na rýchlosť. Vidíte, auto stojí na mieste. No, cúvol som, ale teraz stojí na mieste. No. A to je dopomála. Všetko sa so spojkou radí. No a uzavierka, niekedy sa stáva, že uzavierka sa zle zapne. No napríklad dopomala. A teraz ide ľavúčko. A ide aj vybrať ľahko. Môže sa stať, že sa nedá zaradiť. Trošku pohneme. Ide teraz ľahúčko.
No, teraz nejde. Takže v tom prípade treba trošku pohnúť. Volant doľava, doprava a znova vyskúšať. No, teraz ide trošku do silu. A to isté, keď sa vyraďuje. Takže tu nie je predný návod, sa nezapína. Tu je stály pohon. Uzáverka iba medzi nápravami. Takže znamená, že keď ste z jednou stranou nivy v blate a druhou na asfalte, tak budú hrabať tie kolesa, ktoré sú v blate. Uzáverka nepomôže. Bolo by dobre, keby tu bola ešte uzáverka zadnou diferencia, ale bohužiaľ nie. Ale veď tí, čo jazdia na nivách, vedia, ako to funguje. Niektorí nevedia, teda síce som zistil, ale väčšina to viete. To je celé. Proste, keď neviete zaradiť alebo vyradiť tú uzávierku, tak treba trošku potočiť volantom doľava doprava a vybavené. Dobre, všetko. Ideme domov. Som aj hladný. Tak, pekné dni. Vám želám letné, ktoré jarné, a potom letné. Ahojte, dovidenia.